Nemám rada fínsku saunu. Prečo? Lebo tu je hrozné teplo. Neuveríš, ale presne preto som ľudia chodia. A ja som mal naozaj veľmi, veľmi naivný odhad, že o druhej odídem z Bratislavy, pretože sa chystáme na chatu, ja a Jessica. Ideme do Liptovského Jána a ideme si spraviť taký veľmi príjemný ženský víkend. Máme so sebou hry, prudko intelektuálne náročného charakteru, ako napríklad Doble alebo Pexeso. Máme víno. Máme dobré jedlo a máme super psa. Ja mám odhad, že odchádzam od niekiaľ o druhej, tak to znamená o po piatej. Nevadí, ja si pustím meditáciu na šoférovanie, by the way naozaj taká existuje. Nie, nejdem si zavrieť oči a nejdem na autopilota. A už keď budem v Nitre, už bude dobré. Kým sa zaradím, na mi krídla nech letím. Oh shit, daj mi na hlas, ty starší. Nejdenne počúdim oša. Takýto som zlým nosom. Čas, kým sa zasaladím, krídla nech letím. Kedy som vidím sa na konci sveta, ja 2012 mi to nevyšlo, tak prepáč. Taká si pekná. Ty čo tam zjapeš? Už sme skoro na výlete. Musím ešte pracovať. Ale toto dokončím. Kozmo, čo si o tom myslíš? Nič. Zahrajte si Pexesovi dve. Vec, ktorú sme sa dnes rozhodli spraviť v Liptovskom Jáne, je nenechať sa zabiť autom, ďakujem, Jessica. Sme na ceste do Kade, pretože v Liptovskom Jáne vyviera termálny prameň, kam sa dá ísť kúpať. A my sme sa rozhodli to spraviť ako prvé dnes, aby tam neboli ľudia. Teplá je? Mne sa teda pohľadí až... Není teplá? Až po 300. Naozaj? Je to dobré? Alebo klameš? Klameš, že? 5 minutes later. Jaj. Čo je? Akože dobre to bolo, ale... Si aj vonku. Úprimná recenzia. Ja som fakt čakala, že tá voda bude teplejšia, takže ja som bola v takom miernom šoku. Boli tam strašne zlatí ľudia, ktorí nás akože veľmi posmelovali, takže sme odtiaľ neodišli hneď. Ale akože mala 24 stupňov, ale tá voda, hej, to nie je také hrozné, len keď čaká, že bude mať trošku viacej. Že bude mať 45. Jacuzzi. Druhým miestom, ktoré určite musíte navštíviť, keď budete v Liptovskom Jáne, je rozhľadňa. Na rozhľadňu sme my dve ale nešli, pretože jeden člen našej dvojice sa bojí kopcov. Reálny strach z kopcov. Môžete si tipnúť, ktorý to asi je. Kozmo. Ďalšia vec, ktorá sa tu dá robiť, je ísť na kone. My sme to ale nestihli, pretože máme celkom nabitý program. Medokýš je minerálny prameň vyvierajúci na severovýchodnej strane extravilánu
Na ledné obce Liptovský Ján, pri hranici s obcou Podtureň. Tento minerálny prameň sa vyznačuje najmä vysokým obsahom železa. Medokýš je ďalšou zastávkou náučného chodníka tejto malodné obce. Ak sa teda budete nachádzať v obci Liptovský Ján, teda si môžete spraviť prechádzku. Je to asi hodina 10 a je to takto krásne. Keďže sme zistili, že sme boli na nesprávnom medokýši, tak sme sa rozhodli to dnes napraviť a ideme na správny medokýš. Že vraj tam je pekne, to čo sme videli včera, akože pohode prechádzka, ale tak. Ďalšiu vec, ktorú odporúčame stihnúť v Liptovskom Jáne, je wellness v chalúpke pod Lipou. Pri akej teplote sa začne topiť fotoaparát? Toto nie je reklama, ale myslím si, že v týchto časoch je veľmi dôležité odporúčiť niečo, keď sa vám niečo veľmi páči, a ja chcem vám určite odporúčiť toto ubytovanie. Je to chalupa pod Lipou. Je tu veľmi milý majiteľ, ktorý nás s láskou privítal. Chata je úplne že fantastická. Každá izba má vlastnú kúpeľňu. My sme dve, takže my sme iba dole, aj so psíkom. Keď budete chcieť ísť niekde so psom, tak túto to naozaj nie je problém. Plus vedľa je aj penzión, ktorý je urobený zo stodory, tuším? Áno. Zo stodory. A má to tam naozaj že veľmi pekné. Má tu psa, ktorý sa volá Leo a je to absolútny parťák, takže ak tu budete, tak pozdravujte Lea od nás, hlavne od Kozmo. Mimochodom, keď si to budete búkovať, tak hlavne na Slovensku a v Čechách ja odporúčam si to vybaviť rovno s majiteľom napriamo, pretože Booking si berie nie málo percent za to, že to sprostredkuje, a keď môžete niekomu pomôcť tým, že si ubytovanie objednať priamo u neho, tak určite neváhajte. Liptovský Ján bol absolútne super, ja sa ale stavím, že to pozerajú aj nejakí liptáci, teda dúfam, že sa im tak hovorí. A tí by mi mohli tiež odporúčiť nejaké zaujímavé miesta v okolí. Takže ak o niečom viete, poprosím, aby ste mi to napísali do komentára, pretože na Liptov sa budem určite vracať častejšie. Majte sa krásne a vidíme sa onedlho. Mua!